Neboj sa, on je v pohode. Adam, toto je môj kamoš Mateo, o ktorom som ti hovoril. Nazdar, ja som jeho lepší kamarát. Adam. No dobre, chalani, sa ťa zoznámte, ja sa tam dokopy a o chvíľu som späť. Jakže jeho lepší kamarát? Ha? Akože neviem, ale ty sa s ním kamarátiš od 11 mesiacov narodenia? Neviem, koho z nás zavolal na svoju bar mitzvah birmovku ešte aj barbecue grilovačku. Čak, ale on nemá rád barbecue mačku. Možno ho nemá rád iba keď je s tebou. No dobre, ale vieš, že my máme rovnaký kat. Čo si vymýšľaš, máte úplne iné vlasy. Ale ja nehovorím o účesi, ja hovorím o tom tam dole. My máme rovnakú obriezku, bráško. Ježiš, obrieska je pičovina, my máme rovnaké materské znamienko. Však to je úplná pičovina, jak máte rovnaké znamienko, však nemáte rovnakú mamu. Na koho mamu ideš ty, žebráčik? Vieš, ja sa s tebou baviť nebudem ani. Tak sa pojebal na druhej strane gauča, debilko. Chalani, sorry, ale volala mi frajerka, že chce ísť na papiogu, viete, šteniatka pičoviny, tak dáme to zajtra alebo inokedy. Kámo, vieš, koľko som zase mi jebal z Rakune? Tomu ver, počkaj, ty si tiež z Vrakune? Pentagon reprezent. Počkaj, ty si Maťo Matin z bytu 206? No jasné. Ja som Adam, schodol vedľa, nazdar. Si malý Adam, čo sme spolu chodili pikovať na Tomu prvý. ver, na špikálkach sme dole na inej si padali. Takže je to v pohode? Poď si kam chceš. Tak čo, ideme skontrolovať tie predesky, vieš, či tam ešte sú? No jasne, poď, ale ešte gráme do seba. Poď ideme.